Slovensko nie je hrdé na svoje dejiny, lebo nepozná príbehy osobností, ktoré ich tvorili. Školy mlčia, médiá mlčia, my nemlčíme. Zmeniť zažité pohľady na dávne udalosti je ťažké až nemožné. A predsa len, ak podľa evangelistu Jána pravda oslobodzuje, sme povinni ju hľadať aj po storočiach či tisícročí. Ide totiž o pravdu a o slobodu. Mal prechod od regnum slavorum k regnum Marianum či Pannoniorum. Až na minciach z čias Bela IV. Z rokov 1235 až 70 sa stretávame s regnum Ungarorum. Svoje zákulisie? Prenasledovanie metodových učeníkov sa neskončilo vikingovými krutosťami v roku 886, a keď pápež Ján IX vyslal na Slovensko v roku 899 arcibiskupa Jána a biskupov Benedikta a Daniela a obnovil vikingom zničenú slovenskú cirkev, o rok proti tomu protestovali bavorskí biskupy. Tá cirkev sa už potom nespomína. Kto ju zničil? Skôr Nemci, Henrichovci ako Maďari. Veď aj Ondrej I a Belo I boli gréckej viery. Dokonca pápež Inocent IV vydal v roku 1243 bulu, ktorou potvrdzuje, že dovolenie Hadriana II a Jána VIII vykonávať bohoslužby v slovenskom jazyku ostáva v platnosti. Pozoruhodné, akýmsi vyžiadané. Všakže nič dobre neveštil príchod pražského biskupa Vojtecha v roku 982. Podľa ruských zdrojov rozvrátil pravú vieru, nahradil ju latinskou a biskupov pravej viery dal sťať. Západný vplyv možno vidieť aj v rozkaze kráľovnej Gizely na vyvlúpenie očí a zaliatie uši horúcim olovom Vasilovi Vazulovi z roku 1037. Aby trón zaujal Benátčan Orzeolo, ktorý ako kráľ po roku 1039 likvidoval starú slovensko-byzantskú cirkev a zavádzal latinské obyčaje, a ktorého povstalci oslepili. A latinizáciu Uhorska po vymretí Arpádovcov završili Anžuovci, Karol Róbert a následne jeho syn Ľudovít. V roku 1342 prešiel aj benediktínsky kláštor vo Vyšehrade, dovtedy slovenský, na latinský obrad. V roku 1046 prepuklo tzv. Pohanské povstanie Vatu, počas ktorého prišiel o život svätý Bystrik, nitriansky cirkevný hodnostár. Charakter toho povstania však zďaleka nebol iba pohanský, ak vôbec. Jonáš Záborský nevidel v ňom zápas pohanstva s kresťanstvom, ale obradu grécko-slovanského s latinským a pomstu kresťanov pravoslávnych nad latiníkmi za utrpené krivdy. To bol citát. Napokon Vata bol v roku 1074 medzi mužmi budúceho kráľa Gejzu. Bystrikovo meno má viaceré podoby. Bestertus nitriensis, Bestridus, Bestrik, po maďarsky Besteret. Až na konci 19. storočia ho po dôkladnom rozbore historik Jozef Kompánek ustalil v podobe Bystrik. Narodil sa asi v roku 1003, zomrel ako mučeník v roku 1046. Údajne pochádzal z vyššieho, teda šľachtického rodu z okolia Nitry. Mal absolvovať učilište svätého Hipolita na Zobore, založené za Svätopluka. Pôsobil od roku 1034 zrejme ako svetiaci biskup v Nitre. Bolo to obdobie poznačené vnútornými náboženskými nepokojmi, ktoré vyústilo do krvavých zrážok. Na jednej strane Nemci a pronemeckí panovníci a ich družiny, na druhej strane privrženci Arpádovcov rodu so značne pomiešanou slovensko-slovanskou krvou. Na jar 1046 vypuklo proti Orzeolovi povstanie organizované Vatom z východných stolíc. Medzi povstalcami boli predovšetkým odporcovia latinizácie, potomkovia kňazov, ktorí unikli pred vikingovým prenasledovaním na územie východného Slovenska.
Boli medzi nimi aj bogomilovia s bulharským učením namiereným proti štátu a predstaviteľom cirkvi, ako aj maďarsky hovoriaci Mohamedáni. Vatovci ovládli územie medzi Dunajom a Tisou a Zátisie, odkiaľ zutekali biskupy čanácky Gerhard, Buldus a Benetus do stoličného Belehradu. Tam sa zrejme stretli s Bystrykom. Po správe, že sa Ondrej a Levente vracajú z Ruska a blížia sa k Pešti, biskupy sa rozhodli ísť ich privítať. Keď sa však blížili k Pešti, dostihlo ich pri Dunaji Vatovo vojsko a zaútočilo na nich. Gerarda priviazali na voz, ktorý spustili z hory do Dunaja, a keďže po páde do hlbiny ešte žil, rozrazili mu hlavu o kameň a hruď prebodli kopijou. Vrch na tom mieste je dnes pomenovaný ako Gelerdheď. Zahynul i biskup Buldus, ktorého ukameňovali. Bystrik sa spolu s Benetom usilovali prejsť člnom na pešťanský breh Dunaja, kde už mali byť v bezpečí, pretože tam malo byť Ondrejovo vojsko. Ale aké bolo ich prekvapenie, keď tam boli povstalci, ktorí Bystrikovi spôsobili mečom smrteľné zranenia, na následky ktorých na tretí deň zomrel. Iba Beneta Ondrej zachránil. Udialo sa tak koncom septembra 1046, 3 dni po smrti biskupa Gerarda, teda 26. septembra. Najstaršia zmienka o Bystrikovi je vo väčšej legende o svetom Gerardovi z druhej polovice 13. storočia. Uctievali ho najmä v Nitre. Od roku 1880 sa však silný maďarizačný prúd usiloval jeho pamiatku zatemniť. Po roku 1918 v Nitre znovu ožila úcta k nemu, ktorá je stále živá. Spomienka na neho 24. septembra je však veľmi povrchná. Súvisí to s tým, že po druhom vatikánskom koncile bola snaha prečistiť liturgický kalendár od málo uctievaných svetcov. A tak jeho spomienka z liturgického kalendára vypadla. Patrocinium svätého Bystrika má kaplnka v obci Nemce a kostol v obci Hajná Nová Ves. V kostole v obci Vyšná Myšľa je zvon svätého Bystrika, v katedrále svätého Emeráma v Nitre tiež. V Starej Bystrici je jeho socha na slovenskom orloji. Bystrik má v kalendári meno 11. septembra. Meno iného, tradičnejšieho a staršieho slovenského svetca, avšak slovensko-byzantskej orientácie, Gorazda, by ste v slovenskom občianskom kalendári s výnimkou matičného hľadali márne.